Napekované ešte podať. Tiež nožky tak, hej? Aha, dobre. Aby si pristala na môj zadok a na moje nohy. Áno? OK, jasne. 14 je to. Snáď, že ja. Na hlavu, jo? Takže budeme to trošku jakoby si zatrébat se nebo do hlavy, jo? Peťo! Pôvodne chceli parašutisti skákať nad Tatrami, no počasie k ním bolo kruté ako nikdy predtým. Vo štvrtok sa pripravený vrtuľník od zeme ani len neodlepil. Počasie je najväčší nepriateľ nášho športu. Sme trpezliví, takže si počkáme. Čakanie si parašutisti krátili prípravou svojich pasažierov na zoskok. Husté mraky však zostali nad Tatrami aj v piatok. Padlo teda rozhodnutie presťahovať sa na Spiš. No letíme, či nie? Áno! Nie, nebojím sa. Nemôžeš sa dočakať už skoku. Do góre. Vrtuľník vyvezie milovníkov adrenalínu až do výšky 4 kilometrov. Je tam riedky vzduch a krutá zima, nikomu to však neprekáža. Super, úplne adrenalín! Nasleduje asi 40-sekundový pád a potom 10-minútové plachtenie, na ktoré sa nezabúda do konca života. Je tam nahoře docela zima, tak to za to jsem moc připravený, ale jinak úplně špicovní zážitky. Vzorný pasažér, no. Všechno udělal tak, jak měl. Doporučujem, chod si to vyskúšať. Len niektorí pasažieri sa pred zoskokom báli o svoju bezpečnosť, parašutisti však tvrdia, že zbytočne. Pred týždňom som si zlamal nohu pri havárii autom na brzovom pedali a pri padáku som si nohu nezlamal ešte. Nad slovenským rajom sa budú parašutisti a ich pasažieri vznášať až do nedele. Jozef Slivenský, TA3.